нашим счастьем, дорогие товарищи, дорогие товарищи, дорогие товарищи, дорогие товарищи, дорогие товарищи, дорогие relácie v televízii dokumentárne, uputávajú tam divákov, robia to na hrade, robia to v rámoch, robia to tak, ako tvária sa, že robia dokumenty. Ja tiež som ozvlášený. Ale tuto je cenzúra, to zaostríte, pozrite sa. Chcem upútať pozornosť sem, tak ju dám. Jo, tak... Hej, a vy viete, že tam sa máte sústrediť, ale moja cenzúra je veľmi čistá, korektná. Není zafarbená, ani zväčšená, hej? No a když s tím kroutíte, tak to dávam na to akcent, že pozor, tu sa za chvíľku niečo odohrá. Aha, hej, lebo dneska máte, keď poviete, že svet, a ľudia majú ten, že svetové spravodajstvo dávajú, hej? Tak ja tiež robím svetové spravodajstvo. Hej? Takto to zaostrujem, to je také... Tiež falzifikujem, ale dosť poctivo, lebo ja som žiakom jedného pána, ktorý bol tu Pavlus, podpisoval, jediný človek, podpisoval Pavlus kapitulácie. Áno. Dneska ho meno nepočul som, oni sú vôzli. Ja ten Jack chcem spomenúť, že sú tu šení ľudia, čo pamätajú iné. Dávajú dole koneva, takí chlapci, čo by ani neštekli po konevi. What exactly are you doing on this historic day? Manipulation of history. Okay. And therefore I am using very special censorship. Okay. It's very special. It's very clear. It has glass, no glass, but you can make point. Yes. It's very clear censorship on this election. Do you agree with me? A vy hovoríte po česky? Alebo po polsky? You are living here? You are living here. You are not Swarovski. Já jsem tady občan, radový občan, který přijde tady se modlit před sochu Panny Marie. A môžem túto vašu zväčšeninu, ako pozeráte na Mariu, uviesť na Facebooku v mojom projekte? Môžete, čo mám říct? No nie, to môžete povedať nie, ale je to nádherné, neskreslené. Áno. Čiže takúto lupu budeme používať. Dobre. Áno? A ešte urobte aj mne, prosím vás. Mám pozdraviť, nebo? Nie, ešte mne urobte, ja sa urobím. Je tam, som? Lebo končí mi baterka. Som? No, ešte tam, no. Aj s Madonou chcem byť. S Madonou. No? Je tam Madonna. Je? Dobre, čisté sklo. Najbližšie nejaké skreslenie, nejaké zveličenie, nejaké zmese, pure. The best publishing in the world, best radio station, best TV, best program. It is only for Angry 13. Dobře, tak teď se všecko nahrává. Děkuju. Takže dám znovu akce, tu sa za chvíľku niečo odohrá.
Dobro. Vy už ako divák budete, že tam sa niečo má odohrať za chvíľu.